Hello, hello. Poďte sa so mnou trošku primalovať. Idem si urobiť taký denný make-up. Na to milujem najviac multistiky, pretože mám veľmi rada taký monochróm. Toto je odtieň Rose a vždy si to najradšej nanášam najprv na ruku, potom dosiahnete taký jemnejší. Vidíte, taký brutálne prirodzený look. Použijem aj takto jemne na viečka. Rozesňovač. Odtieň Luna. Tento si už idem na lice. Nad pery nožtek. Trošku ešte pridám na to viečko. Ať sa to čpití. No a veľmi rada používam aj očné odtiene na deň, pretože sú veľmi vrstviteľné, ale treba pracovať s nimi rýchlo, pretože zasychajú. Takže toto si idem rovno tam štecom, tam, kde som nedala ten rozjasňovač. On je taký veľmi naturálny, tento odtieň Closer. Ešte vyberám blesk, konkrétne mám odtieň Dream. Akože ten glow je brutál.